Ahojte, vítam vás opäť pri mojom novom videu. Ak máte radi rybky, tak dnes vám dám návod, ako si pripraviť výbornú domácu tresku. Na prípravu tresky potrebujeme rybie filé, ocot, majolku, tatarskú omáčku, kyslú smotanu, sol, nakrájanú varenú mrkvu, uhorky, cibulku, bobkový list, nové celé korenie a čierne celé korenie. Takže môžeme ísť na prípravu. Do hrnca si vložíme rybie filé. Zalejeme vodou, tak aby bolo filé úplne ponorené. Pridáme asi deci octu. Jednu polievkovú lyžicu soli. A bobkový list, celé nové korenie a čierne korenie. A dáme variť na nejakých 15 minút. Medzi tým, ako sa nám rybka varí, tak si nakrájame kyslé uhorky. A cibulu. Uhorky a cibulu pridávame podľa chuti. Takže tuto máme naše nakrájane uhorky, úplne najemnúčko vidíte, aj cibulku úplne najemnúčko. Takže keď sa nám rybka uvarila, takže takto je naša uvarená rybka, necháme ju vychladnúť a teraz ju ideme rozdrobiť a vlastne tým si skontrolujeme aj či tam máme kosti. Takže rybku si rozmrvíme, je to už na vás, či si ju rozmrvíte takto alebo či si necháte väčšie kúsky. Do rozdrobenej rybky pridáme nakrájanú cibulu, uhorky, nakrájanú uvarenú mrkvu, samozrejme môžete použiť aj sterilizovanú. Premiešame, aby sa nám to všetko dobre prepojilo s tou rybkou. Ďalej pridáme jednu malú majolku. Samozrejme toto množstvo je na 800 g rýb. Ale keď chcete väčšie množstvo, tak samozrejme musíte použiť aj viacej tých ingrediencií, väčšie množstvo. Jednu malú tatarku. Premiešame. Ďalej pridáme kyslú smotanu. Ja som pridala nejaké dve lyžice, ale smotanu pridávame podľa toho, aké to chceme mať, akú chceme mať hustotu tej tresky. Premiešame. Ochutnáme. A teraz dochutíme octom. Ocot tiež pridávame už podľa chuti, či chceme mať menej alebo viac kyslú tresku. A môžeme dochutiť ešte solou. Určite vyskúšajte tento recept na výbornú domácu tresku a už si viac nekúpite v obchode. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like. Ak ste zvedaví, čo si budeme pripravovať na budúce, nezabudnite kliknúť na odber. Ahojte!